Vitajte, volám sa Marek Suchy a v tomto videu sa pozrieme na tento blesk. Ešte začiatkom tohto roku 2024 som používal klasické blesky, ktoré nemajú kruhový tvar. Rozhodol som sa dá sa povedať, že 10 až 15 rokoch používania klasických bleskov vyskúšať aj kruhový blesk. Veľa mojich kolegov v podstate ho už alebo niečo podobné dávnejšie používal, tak som sa rozhodol, že idem aj ja vymeniť moje blesky za nové. Rozhodol som sa pre značku Neewer, ktorá možno nie je až taká známa ako dajme tomu značka Godox. Je veľmi podobný ako blesk Godox. Ak by ste ich mali vedľa seba, ja som mal možnosť vyskúšať obidva. Ich tvár, veľkosť, váha, v podstate aj ovládanie, displej, baterka a tak ďalej sú skoro identické. Neewer, konkrétne tento, ktorý mám ja, je model Z1S. Základné parametre tohto blesku sú, jeho výkon je 76 W, to znamená, že je veľmi silný. Len pre porovnanie, dá sa povedať, že také klasické štúdiové blesky majú okolo 200, 300, niektoré 400, dokonca nájdete aj silnejšie okolo 600. Ďalšie parametre, ktoré spomeniem v skratke, nájdete ich dole pod videom. Tento blesk podporuje HSS, to znamená, že vie sa synchronizovať v tomto režime s fotoaparátom až do 1/8000 sekundy. Z1 môže slúžiť zároveň ako riadiacia jednotka, čiže vie ovládať ďalšie blesky. Trvanie záblesku trvá v rozpätí od 300 sekundy až do 20 000 sekundy. Okrem toho, že blesk je výkonný, sa vie veľmi rýchlo nabiť na plný výkon za 1,5 sekundy. Pokiaľ blesk budete využívať na nižší výkon, tento čas sa samozrejme skráti. Predtým, ako som začal používať kruhové blesky, používal som klasické blesky, ktoré majú obdĺžnikový tvar, mali výkon 50 G, čo sú, dá sa povedať, že už také silnejšie blesky. Vymenil som ich za kruhové blesky. Aktuálne používam dva kruhové blesky podľa toho, či potrebujem jeden alebo dva. Na svadbe väčšinou používam dva. Okrem toho ponúka ešte jednu takú špeciálnu funkciu. Dá sa v jednom z režimov zapnúť tento blesk ako svetlo. Ja ho zapínam a teraz mením výkon. Takže vidíte na videu, aktuálne je to 10, to je maximum. Táto funkcia sa používa väčšinou v ateliéri. Zábleskové jednotky mávajú túto funkciu pilotného svetla. Toto pilotné svetlo slúži na prisvietenie, len treba si uvedomiť to, že výkon tohto LED svetla, ktoré je zabudované, síce sa dá meniť, ale je veľmi slabý. To svetlo je teplejšie, to znamená, že používať ho na svietenie ako také, to by som neodporúčal, lebo je to veľmi slabé. Príslušenstvo, ktoré nájdete v balení, je následovné. Praktické púzdro, do ktorého vôjde blesk. Púzdro je možné dať aj na opasok, alebo na niečo podobné, takže je to veľmi praktické. To púzdro je také mäkšie, takže vie aj chrániť blesk. Ďalej tu máme výkonnú batériu. Táto batéria ponúka až 2600 mAh, čo je, dá sa povedať, že naozaj veľmi veľa, a tento blesk vydrží, alebo respektíve môžete s ním blízkať, a keď ešte nepôjdete na plný výkon, tak veľmi dlho. Batéria sa vyberá z boku, je tu taká poistka, keď ju potiahnem dole, tak batéria doslova vyskočí. Je tu taká diera, do ktorej sa batéria následne opäť vloží a potom troška zamáčkne, zaskočí a takto drží naozaj skvelo. Petica sa dá lokovať, nie je to klasická šrubovacia petica, ale je tam pozícia lock, to je veľmi praktické. V rámci balenia nájdete takýto tu malý dock. Tento dock slúži na nabíjanie batérie. Batériu tam zasuniem, z boku zapojím USB-C kábel, ktorý je súčasťou balenia, a ďalej ešte v balení nájdete klasickú nabíjačku. Súčasťou balenia môže byť aj tento difúzor, slúži na jemné rozptýlenie svetla, je taký mliečný, alebo tá štruktúra je taká mliečna, takže časť svetla samozrejme na tomto difúzore sa pohltí, ale rozptýli sa svetlo inak. Keď som tento difúzor dodatočne kupoval, troška som sa obával, že ako bude držať. Difúzor je magnetický, takže stačí urobiť to, že akokoľvek ho máte natočený, ho priložíte a drží tam naozaj skvelo. Poslednú vec, ktorú predstavíme, je rádiový odpaľovač. Tento rádiový odpaľovač som kupoval samostatne, nebol v sete s bleskom.
Odpaľovač má veľký displej, má niekoľko ovládacích prvkov, taktiež zo strany zapínanie je jednoduché, ovládanie je tiež praktické. Tento odpaľovač používam hlavne z toho dôvodu, že keď chcem tento blesk prepojiť bezdrôtovo, mať ho napríklad na statíve, bude potrebné mať ešte jeden blesk, ktorý bude slúžiť, dajme tomu, len ako riadiaca jednotka, alebo mať tento rádiový odpaľovač. Aj s batériami je ľahký, tak pre mňa je jednoduchšie mať tento odpaľovač na tele fotoaparátu a blesky mať mimo tela fotoaparátu. Z1 používam už niekoľko mesiacov, mám ho hlavne na ateliér, v podstate aj na kurzy fotografovania a zároveň ho používam často na svadbách. Na základe vlastnej skúsenosti by som zhrnul tento blesk následovne. Je to profesionálny blesk, ktorý je možné používať v ateliéri, dajme tomu na svadbe, v exteriéri, nakoľko má HSS a tak ďalej. Takže jeho výkon je úplne dostatočný. Veľmi sa mi páči jeho silná batéria. Tento blesk som si kúpil, alebo respektíve moje staré blesky som vymenil aj kvôli tomu, že sa mi už nechcelo stále riešiť dookola klasické tužkové batérie alebo nabíjateľné batérie, ktoré časom znížia svoju kapacitu a tak ďalej a tak ďalej. Táto batéria, ktorá je vysokokapacitná, vydrží veľa. Ja mám ku každému blesku ešte jednu náhradnú, takže mám 2 blesky a 4 batérie, ktoré dá sa povedať, že nemám šance na svadbe pri mojom štýle fotenia tieto batérie nejakým spôsobom úplne vybiť. Je len veľmi málo vecí, ktoré tomuto blesku sa dajú nejakým spôsobom vytknúť. Ja za seba na základe skúseností som si všimol a uvedomil jednu dôležitú vec. Blesk váži spolu aj s batériou približne 530 gramov, čo je relatívne veľa. Keď to porovnám s bleskami, ktoré sú menšie, samozrejme väčšinou aj s menším výkonom, majú dajme tomu 200-300 gramov, tak keď tento blesk máte dlhší na tele fotoaparátu, je ho jednoducho cítiť. Na záver by som chcel tento blesk odporúčiť všetkým profesionálom, poprípade aj náročným amatérom. Ak budete potrebovať výkonný blesk, kruhový blesk, blesk, ktorý sa dá samozrejme použiť cez redukciu s rôznym príslušenstvom, softboxy, rozptýlky a tak ďalej, tento Neewer Z1 odporúčam. Je možné ho zakúpiť v rôznych prevedeniach Bayonet alebo Petica. Verím, že aj toto video bolo pre vás prínosom a teším sa na ďalšie stretnutie.